Ešte pred štartom turnaja SKGA sa v piatok uskutočnil špeciálny turnaj, ktorý bol ozajstnou oslavou golfu. Golf sa totiž nielen hral, ale aj obdivoval na maliarských plátnach. Pri príležitosti otvorenia mojej výstavy bol zorganizovaný práve Lomnickým golfovým klubom golfový turnaj Mišo Dúha Golf Paintings Tour. Ako jedna zo série výstav, ktoré má momentálne po Čechách, Slovensku, Rakúsku a Maďarsku túto golfovú sezónu, tak práve pri príležitosti slovenského turnaja a slovenskej výstavy sme sa v Lextorku zastavili, aby sme si zahrali. Na turnaji samozrejme nechýbalo ani oceňovanie najlepších v jednotlivých kategóriách. A medzi ocenenými nechýbal ani generálny riaditeľ televízie TVA Pavol Gábor. Mnohí golfisti si tento raz z Veľkej Lomnice okrem golfových zážitkov odnášali aj obrazy s golfovou tématikou. Michal Dúha samozrejme ako správny hostiteľ prenechal ocenenia iným. Veľmi rád som sa zúčastnil turnaja, pretože to bola príležitosť prvý raz si zahrať Blackstork. A zúčastnil som sa ho s príšerným výsledkom. Skončil som vo svojej kategórii posledný. Zlý výsledok na ihrisku však Michalovi Dúhovi golfovú inšpiráciu nezobral. Tak je to presne veci, ktoré zažijem, ktoré vidím okolo seba, ktoré ma napádajú počas toho, ako sa mi darí alebo nedarí na golfe. Z toho celého čerpám. Strašne veľa tých obrazov bolo inšpirovaných mojou manželkou, keď sme hrali spolu alebo bavili sme sa o golfe, debatovali, špekulovali. A samozrejme, niekedy sú to aj veci na objednávku, pretože kreslím pre český For Golf časopis, pre český golfový magazín. Tam ilustrujem články, ilustrujem veci, ktoré dostávam ako podkladovo. To znamená, tá inšpirácia prichádza z viacerých strán, z viacerých kanálov. Množstvo vystavených obrazov v clubhouse ihriska Blackstork dokazuje, že inšpirácia Michalovi Dúhovi naozaj nechýba. Golfový rezort práve na slnečnej strane Vysokých Tatier je nielen určený pre športovcov, ale aj pre tých, ktorých zaujíma aspoň trošku umenie. Chceme sa takto priblížiť a popularizovať aj golf. Je to prvýkrát, čo sme urobili takúto výstavu umeleckých diel práve v našich priestoroch. A verím, že keď už dnes sa stretla táto výstava so záujmom, takže budeme určite aj v budúcnosti v tomto pokračovať. Výstava obrazov maliara Miša Dúhu je aj predajná, takže ktokoľvek, kto si vyberie jeden z vystavených obrazov, môže si ho aj zakúpiť. Mišo Dúha je Ružomberčan, ktorý sa po úspešných detských animovaných filmoch venuje v Prahe práci pre agentúry a klientov, ktorí riešia svoje reklamy napríklad prostredníctvom kresby. Golf je pre Miša Dúhu uvoľnením. Na golf som sa vždycky pozeral ako si z diaľky alebo cez prsty s tým, že to sa mňa netýka, to je pre niekoho druhého, to proste tam asi toto nie je pre mňa. Tak v jednom momente pred dvoma rokmi sestra, ktorá to hrála 3 roky, ona takisto v podstate náhodou cez svojich kolegov sa dostala k golfu. Boli sme na víkend u nej vo Viedni a mala hroznú chuť si zahrať golf. Tak nám povedala, aby sme si to šli skúsiť na driving, ako ja som teda dosť bol taký rezervovaný, hovorím, čo tam budem robiť, neviem to, v živote som to nedržal, neviem sa tam chovať, neviem, proste nič o golfe neviem. Ale som si nakoniec povedal, že za tú srandu to stojí, si to i skúsi. Po prvá rana som netrafil, druhú som netrafil a tretiu som neviem akým spôsobom proste trafil a lopta letela 100 metrov. Štvrtú som takisto trafil, letela možno 80, možno 100 metrov, nepamätám si. A v tom momente som si povedal, že doprčíc na tom golfe niečo bude. Je to celkom prdel.
na 80 až 90% ľudia, nech sú kdokoľvek a čokoľvek, ako náhle sa oblečú do golfového, zoberú tie golfové palice a begy, tak sa z nich stávajú golfisti. V podstate ako keby na jednej úrovni, či je to generálny riaditeľ, alebo manažér, alebo majiteľ agentúry, alebo úplne normálny, obyčajný človek, jak ja, tak mám pocit, že na tom golfe sa to ako keby zrovnáva. V tom momente sú všetci golfisti, nezáleží na tom, kto je, čo je. V prvom momente som nezačal kresliť golf, tak možno pol roka na to, jak sme teda si objednali, alebo začali trénovať s tým trénerom, asi pol roka na to som ma začali napádať, popri tom, ako som zle hral, ako som nevedel trafiť do lopty, tak ma začali napádať v podstate vtipné nejaké nápadíky alebo vtipné situácie. A v podstate sa mi vrátilo to, že som dakedy dávno, ako ešte ako študent, kreslil vtipy, kreslil som do roháča smeny na nedeľu. A ako keby sa mi to po 15 rokoch vrátilo a skúsil som si, či som to ešte nezabudol. Na mojich obrázkoch sú ženy hlavne preto, pretože nádherné baby najradšej zo všetkého kreslím. Je pravda, že úplne na začiatku som kreslil len baby a po čase som si uvedomil, respektíve som začal rozmýšľať nad tým, samozrejme, hrá to strašne veľa mužov a preto, aby sa ženy necítili ukrivdené, že si furt s nich robím srandu, i keď myslím si, že nie je to sranda tak postavená v tom, že by som sa ich vysmieval, ale skôr s takým tým nadhľadom a s takoutou ženskou kvázi technickou nedokonalosťou, akože predsa len je tam väčší priestor na ten fór. A ďalšia vec je, že nech akokoľvek kreslím baby na obrázkoch, tak chlapi jednoznačne radšej pozerajú na peknú žensku a mám pocit, že aj ženy si radšej pozrú peknú babu ako chlapa na obrázku. Našťastie mám v agentúre, pre ktorú pracujem, nastavený vzťah s majiteľmi tak, že sú ochotní tolerovať moje golfové úlety po jednoduchom mojom vysvetlení, že golf sa hrá cez deň, ale pracovať môžem buď zavčasu ráno, alebo neskoro v noci. Sú ochotní tolerovať to, že cez deň sem tam, keď je pekné počasie, sa jednoducho zbalím a na 2-3 hodiny vypadnem a idem hrať. A v podstate velikánskym motívom pre mňa je to, že je to absolútny relax. Úplne totálne proste človek zabudne, aj keď sa 5 minút predtým, než odchádzam, sadám do auta a idem na ihrisko, riešim problém s klientom, alebo sa pohádam s ľuďmi v agentúre. Samozrejme, väčšinou je to nejaká tvorčie pnutie, alebo nejaká ostrejšia diskúzia. V momente, ako náhle berem do ruky palicu, na všetko zabudnem a na 2 hodiny si doslova do písmena vyperem hlavu. To znamená, že je to pre mňa absolútny relax a oddych. Vtipné golfové obrázky majú svoj štýl, majú myšlienku a istý odkaz. Ukazujú situácie, ktoré golfisti veľmi často zažívajú na ihriskách. A keď už teda nastane na oko neriešiteľná situácia, dlhonohá blondína či atraktívna čiernovláska ju smelo, svojsky a úsmevne vyrieši. Takéto obrazy si vieme predstaviť na stenách klubovní, kde by ideálne dotvárali pohodovú atmosféru.